keby ožili učebnice? Čo keby zrazu všetky školské úlohy dostali tretí rozmer? Animuj svoj svet je inovatívny spôsob, ako využiť kreativitu detí vo vyučovacom procese prostredníctvom zážitkov. Stačí jednoduchý vizualizér, fantázia a vytvorenie animácie na ktoromkoľvek predmete je naozaj hračka. A navyše aj zábava, ktorú ocenia nielen žiaci, ale aj učitelia. Pre najmenších je tvorba animácií tiež výborným prostriedkom na rozvoj jemnej motoriky. A pre tých starších zasa priestor na prepájanie jednotlivých predmetov prostredníctvom 3D sveta s informatikou. Pripojte sa aj vy na www.animuj.sk a spoznajte animáciu ako vašu novú učebnú pomôcku.